Moje recepty začali získavať pozornosť a niektoré reštaurácie v meste ma čas od času požiadali o pomoc. Varenie mimo môj dom bola skvelá alternatíva, ako získať väčšiu popularitu. Táto voľba je čas od času k dispozícii pri kliknutí na dvere. Si pripraven na výzvu? No jasné, že som. Poďme vyskúšať varenie v reštaurácii, milí diváci. Čiže majiteľ reštaurácie si ťa najal ako hostujúceho kuchára bez nároku na honorár. Dávaj si pozor na dochádzku. Aha. Počkaj, ja si môžem vybrať? Či nemôžem si vybrať? No. Počkaj, ja si môžem vybrať aj jedálniček. Čo je to dátum? Italská práca. Day of the Carnivore. Sladká party. Molecular gourmet. Dobre, skúsime nič, čo to spraví, a dáme tam steak. Potom rybí filetu, grillované kura a nealkoholický nápoj. OK. Natočíme aj vlog. Obtiažnosť nízka. To by sme mali dať. Takže tam idem sám, hej? Počkaj, to si môžeme zvoliť, či budeme piecť, opekať, alebo čo budeme robiť? Pečenie máme na 14, a tu máme tiež pečenie na 14, a smaženie máme na 15. Tak asi budeme smažiť, milí diváci. Oteď budem musieť zaplatiť nájomné za varenie v reštaurácii, to si robíš srandu. Počkaj, a kedy to je? U 8. listopadu, to je kedy? Neviem, či to nie je za 8 dní, alebo čo. A teraz je rík žijen, to by nešlo, kámo. Ja tam chcem ísť teraz. Čo mám robiť? Neviem, čo mám robiť. No nevadí, nevadí, poďme pokračovať v hre. Dúfam, že to nie je až 8. listopadu, však to je za rok. Dobre, ideme sa vyspať. Najesť, čiže môžeme chodiť teraz odteraz variť aj do reštaurácií, dá sa povedať. Ale celkom som nepochopil, že kedy to bude, vyzerá to, že to je za dosť dlhú dobu. Musím rýchlo skontrolovať voľačo, sorry, ale to je moja izba. Kontroluj si vo svojej izbe, na svojom počítači. Ježi, aký som drzý, drzý drzáň. Dobre, milí diváci, máme nový bodíček, môžeme si ho dať sem. Gurmán, v pečení, šmažení, varení, viacej skúseností. Asi to môžeme dať sem, rýchlosť varenia. Ukáž divákom, ako dokážeš pripraviť niečo za krátku dobu. Dá sa to nový typ videa zrobiť, alebo čo? Varenie na rýchlosť. To by sme mohli skúsiť, túto vajcovú pecku spraviť varenie na rýchlosť. Nový typ videa, na panvici. Tak, dáme si... Čakaj, tu si musíme vybrať zase nové vecičky, neviem prečo. Konfigurácia je pripravená, môžeme si automatické, alebo si to uvaríme sami. Takže máme nový typ videa, to je super, milí diváci. Poďme to hneď vyskúšať. Takže začíname natáčať. Intro s efektami tam dáme ako prvé, to bude super. Hneď na začiatku videa, pozri tu, tak musí mať až 17 bodov, prečo až 17? Máš vážny komentár, okej. Dobre, 17 bodov do tohto, to sa mi ako má podariť. Upadla ti na zem. Hodil si ingrediencie za seba, teda. 16, okej. Zaujímavá farba, vtipný komentár. No a toto je ťažké dať 18 bodíkov do tohto. No a... Divne si sa usmial, môžeme dať.
Nie, to sa nám nepodarilo. Nevadí. No a čakať, až budeš môcť pokračovať vo varení. Môžeme dať. Nezábavný komentár. Tak, výborne, 11 bodov. Zasa, že sa ti trocha pripálilo. Vražedný pohľad dáme, milí diváci. Úplne sa tak zamračíme na tých našich divákov na YouTube, že oni potom nechápu, že čo sa deje. Hýs, prosím, nemrať sa, nie. No, nemôžete si spomenúť na ďalšiu ingres. Naštvaný komentár. Jednoznačne naštvaný, milí diváci. Úplne. Chystáš sa vypnúť kameru a dáme tam... Nemáme dosť bodov, okej. Okay. Žiadosť od kamaráta. $135 to bereme, kámo. To bereme. Slepačie vajce, dortiček. To čo je pre Boha? To je jaká kombinácia slepačie vajce s dortíkom? Chápeš? No počkaj, my to tu musíme teraz nastrihať a potom ísť rýchlo spraviť ďalšie video. No, to sa tu vôbec nedá dobre nastrihať. To si robí srandu. Počkaj, toto môžeme dať takto. Teraz môžeme dať toto horné. Teraz môžeme dať toto a nakoniec môžeme dať toto. To sa tam nemestí už. Aha, chápem. OK, tak a pridáme tam titulok. A rozostrený obraz. A dáme tam aj lepšie farby. Nový rekord, kámo, 899 na jednom videu, tak to som ešte nikdy nevidel u žiadneho youtubera. Nový rekord úplne, milí diváci. Dobre, toto si môžeme otvoriť. Čo to je? Nejdem na žiadnu akciu. Otvoriť som povedal. No počkaj, potrebujem sa vyspať a dáme si jeden hotdogíček do nášho brúška. Naši diváci sú teraz šťastní, takže sme v pohode. Tak, najeme sa a poďme natočiť nové video a objednávka je na vysvetlenie receptu s malou panvičkou. OK, nové video. Slepičí vejce, vysvetlenie receptu a s malou panvičkou. To je toto. OK. Dáme si pokračovať. OK. Radšej to spravíme sami, lebo máme už málo hodín. Má 58 hodín, aby sme to celé stihli. Takže ideme na to. Intro s logom. OK, môže byť. Pridáme tam, máme zlú ingredienciu, vážne, dáme sarkastický komentár, to vždycky zaberú, keď máš zlú ingredienciu. Mali by sme tam dať niečo teraz so scenárom. Naštval si sa na spotrebiče, lebo sa mi to pripálilo, to by malo sedieť, wow, to sme teraz dali dobrú porciu bodíkov. No a teraz musíme počkať, kým budeme pokračovať vo varení, tak dáme krátky komentár, to by šlo. No tu máme málo bodíkov týchto, musíme tam nejaké dobrať ďalšie, takže... je to vynikajúce, čo si uvaril, takže divne si sa usmial, to môže byť, výborne. Ešte nejakú technickú vec by sme tam mohli... Nemôžeš si spomenúť na ďalšiu ingredienciu. Naštvaný komentár dáme. Naštvaný komentár bude super, to je ono. A už máme málo bodíkov, tak teraz už nebudeme medzi... A môžeme ešte. Potrebujeme niečo takéto, že spievajúci komentár. Nie, to nám vôbec nevyšlo. No nevadí, nevadí. Kombinácia týchto dáva peknú farbu, ale už nemáme body. Bohužiaľ. Takže smola. Dobre, musíme sa ponáhľať, lebo máme len 28 hodín, aby sme to stihli. Čiže toto, toto a toto. Potom dáme. Dáme to takto. To je 8 hodín a 4 hodiny publikácia. 10 a 5. Ježiš, my to nestíhame. My to nestíhame publikovať. Za to teraz nebudeme mať peniaze. Nemyslíš si, že ťa znova požiadam? No my sme núbovia, milí diváci. Strašní núbovia. Tu sú nejaké festivaly. A... Napomínaš, 8. listopadu. Žijen, listopad, prosinec. No jasné, však to nie je až tak ďaleko. OK, už tomu rozumiem. Ale ešte, ja neviem, české mesiace, chápete, milí diváci? Ja som úplne... Že vymletý, čo sa týka českých mesiacov. Veden, březen, duben, květen, květen, žrekenec, či jak to tam je? Žijen. A ostatné neviem, no. Toto nám zarobilo 26. Celkom slušné. Čo? Odberateľov 2300? To je veľmi slušné toto video, to nám veľmi prinieslo nových odberateľov, to som nečakal. Dobre, čiže... to je za to, že sme varili túto vajcovú pecku a spravili sme to varenie na rýchlosť. A máme tu ešte tu máme mesovú bombu a to môžeme tiež spraviť varenie na rýchlosť. Čiže či nám to prinesie zase také veľké množstvo nových odberateľov. Dáme si tentokrát automatické, uvidíme, čo to spraví.
Lebo to varenie na rýchlosť je super, že máme novú tematiku, tu môžeme teraz dosť využívať. Máme tu copyrightovú hudbu, to moc ani nechcem mať. Ale nevadí. No. Takže ono to vôbec nie je ďaleko, ten 8 žien, ja som si myslel, že bože môj, že to bude dlho trvať. Ale škoda, že tam nemôžeme preskočiť, lebo ja som vám to chcel hlavne ukázať. Že jak to vyzerá, neviem, či to postíhame všetko. Vlastne našou úlohou ultimátnou je získať 50 000 odberateľov. Momentálne máme 24 500 a už sa môžeme aj presťahovať, milí diváci. Môžeme sa presťahovať, ale na to potrebujeme... Nemôžeme sa presťahovať, aha. Najprv potrebujeme asi tých 50 000 odberateľov, až potom sa môžeme presťahovať. Nejaká taká ochrana hry proti tomu, aby ste urobili chybu. Chápem, chápem. Dobre, to môžeme publikovať, výborne. A my by sme si mohli teraz kúpiť nejaké nové počítačové vecičky, že my úplne tu už na šupácké veci máme proste. Dáme si sendvič, posledný sendvič. Ona nám to išla zjesť, videli ste to? Mali by sme nakúpiť nejaké nové veci. Mali by sme vylepšiť náš počítač, hlavne milí diváci. Máme úplne hrozný počítač, úplne. Počítač funguje normálne, vylepšiť dáme. Tak, a že by sme si kúpili úplne kompletne nový počítač? Kde ho máme? Monitor počítač. Za 250. Tak, nový počítač za 250. A nový editovací program za 89, kámo. Tak, nové dve veci. Tieto dve nové veci budú úplne super, si myslím. Úplne nám zdvihnú ako keby našu prestíž. To je náš nový... Wow, vyzerá super. Vyzerá super a nový editovací program nám veľmi pomôže. Dúfam, že to bude znamenať, že to bude nejak rýchlejšie, alebo čo? A my by sme tu mohli spraviť ešte nejaké jablko, muffin, mesová bomba, hubové kráľovstvo. Toto by sme chceli spraviť a spravíme zase varenie na rýchlosť hubové kráľovstvo. Alebo japonská rýža s rýžou, hubové kráľovstvo dáme do hrnca. Tak. Spravíme to automaticky tentokrát. Počkať, počkať, my nemáme ešte dobrý mikrofón stále. Tak mali by sme ešte mikrofón nejaký lepší zohnať. Mikrofón je veľmi dôležitý pre youtubera alebo streamera, jedna z najdôležitejších vecí. Dôležitejší ako kamera je určite mikrofón. Takže kvalitný mikrofón nám určite donesie nových divákov. Poďme na to. Dobre. Teraz to tu editujeme všetko. Možno je žiadosť od kamaráda. $135, tak to určite spravíme. Výborne. Máme nás to 255 hodín. To je celkom dosť. Už nám prišla aj krabička. Takže tomu by sme sa mali začať venovať prvému. Najprv sa troška vyspinkáme. Dáme si nejaký tu na chlebíček. Tak a ideme spraviť tú zákazku, lebo aby sme ju stíhali spraviť. Máme spraviť varenie na rýchlosť Park Loin rohlík. V malom hrnci. OK, takže varenie na rýchlosť v malom hrnci. Takže ideme na to. Tak, varenie na rýchlosť, nuž pro začiatočníckou a malý hrniec. Výborne, milí diváci, ak to tam teraz všetko našúpeme. Počkaj, nemáme tu nič také, čo by sme tam mohli porobiť. Dáme to automatické, lebo ja chcem potom vedieť, keď budeme s lepším mikrofónom robiť, takže toto takto rýchlejšie spravíme. Zatiaľ sa nám veľmi darí v tejto hre. Už máme 25 000 odberateľov. Toľko skoro ako môj kanál má teraz, hej? No, takže musíme sa snažiť, aby sme to tu dobre spravili. A 400 000 videní asi by sme mali mať. To je celkom slušné. Slušná porcia na takého začínajúceho youtuberika, ako sme. Ja tu moc krútim tou kamerou. Neviem, že kde... Takto je asi najlepšie umiestnená. Takto nech vidíme celé. Dobre, takže môžeme výsledky videa dať. Môžeme tu uverejniť. 859, to je slušné. Zájem je o to veľmi nízky. Ale to bolo na zakázku, takže to je pohodičke. To je pohodička, pohoda, milí diváci. No ja by som tu pozrel ešte, nemôžeme pozrieť, lebo musíme najprv počkať, OK, takže... Dáme si nejaký chlebíček iba, zadarmo. Chlebíček, fajnový. Pracovať môžeme kde? Nič moc, ja tu nemám dobré práce, že by som mohol zarobiť peniaze. Dobre, už sa nám to tu nak, akože edituje a všetko, do kina nejdeme, prepáč, v kine sme už boli. Používaš trobu nielen na dezerty? Dezerty nemáme. OK, pozrieme sa, aký bude mať video úspech. No ako... Veľa ľudí s tým nesúhlasí. Koho zaujímavá tento recept? Ma nie. Stratil si... Mňa nie, stratil si sledujúceho. Tak špatné. Počkaj, ty si mňa to nechala natočiť a sama si to odkomentovala, že to je zlé? To si robíš srandu? Jereci, čo to vymýšľaš? Však pre teba som to točil. Ty by si mala pochváliť to video. OK. Je veľmi ťažké točiť rýchlo bez toho, aby si predtým vysvetlil recept. To si robíš srandu, ja na tom stratím odberateľov. Ježišmária, ty si ma nechala natočiť na schvál vec, na ktorú som mal najprv vysvetliť recept, až potom... Aha. No tak to nie je vhodné, ja za toto prídem odberateľov, chápeš? Nie je vhodné točiť niečo,
predtým, kým nemáš vysvetlenie receptu, kým nemáš, no ale to je logické, titanový počítač, ježišmária, za 390. Dobre, my potrebujeme lepší mikrofón, ProLife mikrofón za 48, to je slušné peniažky za mikrofónik, editovací program, telefón, Nokia. 3310, tam nám najsilnejší mikrofón, ktorý bol kedy využitý, hej? Ktorý bol kedy vyrobený. Počkaj, my tu máme aj Full HD monitor, to by sme mohli kúpiť. Alebo klávesnicu, ja si kúpim asi myšku, túto hernú myš, aby mohla byť dobrá, tak. Takže nové veci v tomto videu nám nosia domov kuriéry. Pozri, kuriéry sem chodia jedna radosť, oni si už budú mysleť, že som nejaký obchodník divného charakteru. Keď tu máme toľko vyobchodovaných vecí, milý divák. No, a čo teraz máme? $138 a prišli sme o odberateľov za to, že ona nám to takto spravila. My sme mali spraviť vlastne dve videá, no. No, nevadí. Skúsime si spraviť nejaký vlastný recept, nejaký úspešný, ale pozrieme sa nakupovať, nakúpime si nejaké ingrediencie, lebo nám už tie ingrediencie dochádzajú, takže my sme si mohli kúpiť ešte niečo z tohto. Nejaké misa na míchaní napríklad by sme potrebovali. Určite. Ale stojí to veľa. Budeme musieť počkať chvíľu. No, v každom prípade si musíme kúpiť... nejaké toto jedielko. Mesko. V farmárskom obchode kúpime dve jablká. Toto. A kúpime si aj vermicelli. A potom si kúpime nejaký česnek, brokolícu. A sliepičí vajíčko. A černý pepríček jeden si nakúpime. Výborne, milí diváci. No a teraz môžeme ísť vymysleť nejaký vlastný recept. A máme málo dolárov, takže by sme mali ísť aj do práce. Takže si lahneme. Nebudeme mať totiž to na nájom. Takže kúpime si aj nejaké jedlo. No musíme ísť do práce, musíme ísť pracovať. Takže kúpime si nejaké pár hotdogov. Dostali sme dosť peniažkov. Pôjdeme pracovať a pôjdeme doručovať noviny na 6 hodín. Bohužiaľ, musíme niekedy aj do roboty. Ahoj, Hiss. Serus, Abigail, jak sa darí? Neviem, ako sa dajú natáčať videá s týmito ľuďmi. Ukázať profil? Ono sa to nejako dá spraviť, ja na to neviem prísť. Či s ním musíš byť veľký kamoš, alebo čo? Lebo ty môžeš videá natáčať aj s nimi. Techniky varení tu máme. Čo techniky varení? Tomu teraz nerozumiem, čo som klikol. Aha, technika varení na maminej makro... To som nevedel, že sa dá natočiť aj takéto video. Intro s efektami si dáme prvé, okej. To som nevedel, to prvýkrát skúšame, milí diváci, to som ale nechtiac klikol. A pozrite, ono sa to dá, že iba si nemusíš ingrediencie žiadne. Iba nejako vysvetľuješ ľuďom, že ako sa môže variť na mikrovlnnej trúbe. Ochutnáš a je to vynikajúce. Šťastné prekvapenie dáme. Výborne. Čo tu máme ďalšie? Máš zlú ingredienciu. Tak dáme sarkastický komentár. Ten vždycky zaberie. Výborne. A už nemáme bodíky, lebo sme hladní, no. Takže to video asi moc kvalitné nebude. Bohužiaľ. Nič sa nedá robiť. Boli sme hladní, no a boli sme takisto unavení. Takže sme nemali nič natáčať, kým sme neboli v poriadku. Uvidíme, že či to bude stáť za to. Akože... Môžeme tam dať viacej efektov. Napríklad. Hudba v pozadí dáme. Lepšie farby. Renderovať sa to bude dlhšie, ale malo by to byť dobré video za toto. Vyzerá to tak, že áno, milí diváci, tak ja som šťastný. A to som nevedel, že toto sa dá urobiť, pozrite. Takže teraz vyskúšam ešte nejaké iné takéto podobné video natočiť. Chcel som ťa pozvať, prepáč, ale ja neviem stále chodiť do kina. Chápete, oni, tie ženy by stále chodili do kina. Napapáme sa, pekne hotdogíček jeden. Možno, že aj na dva hotdogíky nám vyjde. Daj si hotdogíček, ešte jeden hýsik. No poď. Pozri na to, jak všetci pochválili. Si master varenia. Vynikajúci recept, všetci o tebe hovoria, Lily povedala. Dobrá, konečne som našiel niekoho, kto umie editovať video. Gratuluje k tvojim editorským schopnostiam, skúsenostiam, Denis povedal. Milujem tvoju techniku varenia a tvoje videá sú výborné. Wow, milí diváci. Môžem ešte niečo iné podobné spraviť? A pozrite. Techniky varenia môžeme dať s týmto. Wow. S malým hrncom dáme techniky varenia. To je super, tu máme nejaké bodíky, ale to nám už nedáva skúsenosti, lebo odtiaľ to sa musíme dostať preč. Takže dáme intro s efektami, výborne. Teraz tam šupneme... Máme zlú ingredienciu.
naštvaný komentár dáme. Musíš byť niekedy aj naštvaný, chápeš? Musíš sa niekedy aj naštvať, ľudia to majú radi, keď máš emócie. Dávaš špeciálne lekcie. Spievajúci komentár dáme. To by malo zabrať, okej. Okay. Potrebujeme ešte niečo do scenáru. No, ukáž sa. Vážny komentár dáme, dobre. Začal som mluviť o nádobí, teda o veciach. Spadlo mi to na zem, ale... Ale som to aj tak použil. Takže smiaci sa komentár. Čakať a tu môžeme dať vtipný, nesúvisujúci komentár dáme. Dobre. A už nemáme bodíky na toto asi. A na niečo ešte máme. Nemám pravdu o technike, ktorú vysvetlujem. Divne som sa usmial. OK. Ne, to nám nevyšlo. Nevadí. Vysvetľuješ nejasné techniky, to by už asi nedáme tam nič. OK. Zase 135 dolárov, to musíme prijať, ale ešte musíme dokončiť toto video. Počkaj. Vysvetlenie receptu, tak to nebudeme strácať nikoho. Dobre, toto musíme ešte rýchlo dokončiť, lebo potom musíme ísť pracovať na novom videu pre toho priateľa, no. Tak, okej, dáme tam lepšie farby. A dáme tam nejakú hudbu. Renderujeme. My môžeme ísť vlastne natáčať aj počas toho, ako sa to bude renderovať a robiť, takže rýchlo sa najeme. Teda vyspíme a ideme natáčať to ďalšie video. Čiže my musíme toto natočiť. Vysvetlenie receptu a v malom hrnci. OK, takže vysvetlenie receptu a v malom hrnci. Vysvetlenie receptu. Už pred začiatočníkov malý hrnieček. No poď, hrnček uvar se. Dáme automatické, lebo sa nám s tým nechce kašľať. Koľko to je vlastne dneska? Kde sa dá pozrieť? Ja chcem vedieť, kedy idem variť do tej 8. listopadu. Pomoc? Pomoc? Dneska máme variť v reštaurácii? Počkaj, ja to robím zle. Jak sa dostanem na to varenie do reštaurácie? Rýchlo. Ja som to asi zle spravil to video, milí diváci. Ja som to neotvoril tú krabičku, takže to nebude toto. Lebo som sa ani na to nepozrel. No neviem, proste ideme variť do reštaurácie. Už nás to nezaujíma. Takže... Téma dňa, nič. Dáme tam steak. Potom filetu a kura. A toto. Neviem, čo toto znamená, že koľko dní tam budeme pracovať a natočíme tam aj vlog. Nemáš dostatočne veľké množstvo peňazí na... Koľko to stojí? Ježišmaria, ja potrebujem nejaké doláre. To stojí 150. Musím ísť rýchlo pracovať. Za 20 dolárov musím ísť pracovať. OK, zvládame to, milí diváci. Takže steak, rybia fileta a hamburger budeme robiť. Dobre, dáme 5 dní. Prečo trpezlivostný bonus majú, že zlý? Nerozumiem. Obtiažnosť vysoká. Nechápem, prečo je toto červené. Musíme im dať niečo iné, makaróny. Zeleninová rolka a ryby fileta. Počkať, ja rozumiem tomuto teraz. Lebo oni majú teraz tunak sladká party, takže chcú niečo sladké. Ovocný nádych. Muffiny. Čokoládový dort. No jasné. Rozumiem tomu, že jak to funguje. Obtiažnosť stredná. No ja neviem, či viem variť takéto sladké veci, či nie som v nich noob práve, že. Či by som nemal ísť radšej na vegetariánsky deň. Ako riskneme to, no. Jak to, že nemám dostatok? Však mám 150, presne. OK. A ideme. To ako teraz za 5 dní tam idem, alebo ako to mám chápať? Komentáre. Skvelý recept, všetci o ňom na internete hovoria. Ty si myslíš, že si youtuber? Ha, takový idiot. OK, pohodička.
Som idiot, viem o tom. Dáme si ho dok. Toto asi nestíhame spraviť. Vysvetlenie receptu. Stíhame to spraviť, keď to odflákneme, podľa mňa. Vysvetlenie receptu v malom hrnci, okej. No, to môžeme jedine odfláknuť, milí diváci, aby sme to stihli. A potrebujeme peniaze práve, že? Takže to musíme spraviť tak, či tak. Takže to nejako on proste odfláknem. Jak sa bude len dať. Intro s efektami. Začal som natáčať, potom tu máme čekanie, než budeš môcť pokračovať vo varení. Dáme krátky komentár, okej. Dobre. Musíme to tak spraviť, aby sme to stihli, proste to video dotočiť. Je to vynikajúce. Šťastné prekvapenie dáme, okej. Výborne. Nesmieme to dlho renderovať proste, musíme to čo najrýchlejšie spraviť. Filozofický komentár dáme. Nech máme 5 bodov do tohto, výborne. A... troška sa to pripálilo, naštveme sa na spotrebiče, okej. Výborne. A... vážny komentár dáme. Dobrú farbu to dáva, aby sme dali vážny komentár, to nie je moc dobrý nápad. Dobre, rýchlo si to spomalíme, aby sme to stíhali. Takže spomalíme si to, máme len 18 hodín, okej. Takže 18 hodín máme len na to. Už len 13, aha, chápem, tu beží ten čas. Takže to je super, fakt. Nestihli sme to proste, no. Aj keď som to odflákol, to video, tak sme to nestihli. Pozri na to. Ježiš, mohli sme mať toľko peňazí. Nie, zasklamal som ťa, prepáč. Komentáre? Asi to uverejníme aj takto video. No, nejakých divákov to získava, niečo to zarobí. My budeme musieť ísť normálne do práce teraz, milí diváci. Musíme sa vyspať a ísť do práce. Aby sme zarobili na nájomné, lebo ináč sme akože skončili, dá sa povedať. Hostiteľ aukcie. Akce. 48 dolárov. Nechcem si písať, musím ísť do roboty. Získaj 50 000 odberateľov, je náš ultimátny gól. Dobre, už máme dosť peňazí, zarobili sme niečo. Výborne. Burger veľké brucho. To neviem, čo znamená. Pretty lady. To sú nejaké party a takéto veci. A my sme prečo nešli do tej reštaurácie? Ja tomu nerozumiem. Nadchádzajúce udalosti. Zaujímavé. Som myslel, že ideme variť do reštaurácie. Ja som si to pozrel na internete, ako to vyzerá a to proste ideš variť niekam. A chcel som, aby to bolo v tomto videu. Okej. Zatiaľ sa mi zdá, že nikam nejdem. Ale ja som si prenajal tie priestory. Pracovať? Tunak to nie je. Tvoj dom? Tunak to nie je. Chcem svoju čokoládu dneska. Tak ti treba. No neviem, ako sa ide pracovať do tej reštaurácie. Snáď na to dojdem za chvíľu. Dobre. Ktoré som ja robil? Mali sme spraviť nejaký nový receptáris. No ale v tomto prípade by som sa, milí diváci, s vami rád rozlúčil. V tomto videu sme teda pokročili dosť ďaleko. No a dúfam, že v ďalšom už pôjdeme variť do tej reštaurácie. Ja som na to totiž to dosť zvedavý, takže majte pekný deň.